časť Bratislava Ružino, Bratislavský samosprávny kraj, Rímskokatolícky farský úrad Bratislava Ružino, Dom Matice Slovenskej v Bratislave a spoločnosť Andreja Hlinku v rámci dní Andreja Hlinku v Ružinove, dnes pri príležitosti 74. výročia smrti tohto kňaza národovca politika bola pripravená jedna spomienka, ktorá začala 16.30 kladením vencov pamätníku v parku Andreja Hlinku v Ružinovskej ulici. Teraz táto jedna spomienka pokračuje slávnostnou bohoslužbou v kostole svätého Vincenta, na ktorej vítam všetkých tých zástupcov, či už štátnych orgánov, inštitúcií, spolkov, a dovolte mi, aby som pri tejto príležitosti, pri slávení tejto svätej omše privítal medzi nami najdôslednejšieho otca biskupa Františka Ráveka, ktorého vítam v tejto farnosti aj na tejto svätej omši a sme veľmi radi, že prijal túto ponuku a že môžeme spolu s ním sláviť. Skazujeme sa